tvoje ono. Nestráť sa s tým aj. Máka na korene, keď smykajú. Ďalší, čo vyšiel. To už sú tie skupiny. Žiadne odvážlivé. Dobre, ja už nefočím tu, ja si zase krátky pôjdem. Co zabrať? No. Teraz je nejaký červený. Ľahký prevod. Toto chce ísť celé. Pozor. Slabka, pozor, uhnivu. Poď. Poď. Pekne a ide. Slabku kľúdu, poď. Pozor na tie korene. Vidím ťa. Makaj, pozor na korene, Ondro. Umil boty a ide ďalej. Makaj, drž to. Skupinke sa drž, to ide ľahšie. Jasné. My ho tu udržíme. Poďme. Bacha na tie korene sú šmiklavé občas. Šmikla to je v tých pretrách, tak mimo koreňov si chceš šlapať. To nestráca, drží tú skupinku. Poďme. No, toto bola odvaha. Ale dá to, pekne. Ten je dobrý. Poď. Poďme. Videl, jak sa tam rýčku zapichol. Bacha na tie korene, na tých koreňoch to šmík, ak ideš botami, tak a nestúpajte zbytočne na korene. Poď hore. Neviem, či by som to ja stihol tam. Stihol. Poď. Dá sa, takto, toto sú tí, čo to vedia. Bacha na korene, nenabieha na korene, lebo sa smíka, jak hovado. Treba podradiť. No. Umyť bicykel a pokračujeme. Tak. No, aby to prehadzovalo. Prehadzovať budeme. Napálené blata už, čo? Normálne sa mi tam reťaz napotávala. Bacha na korene, lebo to šmíka je v pretra, keď je hore. A vy čo dneska, nesúťažíte? Ja nie, ja na týchto pretekoch zásadí nie. Prečo? Lebo je to konkurencia. Ja mám... Poďme. Je tam. Tu. To by som tu nestal. Prejazd bol dobrý. A podrať si najľa... Tam hore, doprava. Ľahšie postavenie. Poďme meriť za tým. To si mal jumpa hodiť. Si mal? Jumpa? On by sme ho nás nenašli. Niekde v Dunaji je splaveného.